nezaujímame len o hokej. My sa zaujímame aj o ženy. Ja by som povedal, že o ženách vieme viac, ako si myslíš. No, to by som zase netvrdil. Rasťo má pravdu. Teda, pokiaľ mám veriť Tomášovi. Takže koľko dní? 3. Vrátane dneška. Tak to nie je až tak veľa. Ak si nezabudla viackrát za mesiac, tak si myslím, že sa nemáš čoho obávať. Ale nie, ja si nikdy nezabudnem vziať pilulky, to... A v každom prípade to nemôže byť ten dôvod. Predo mnou môžeš hovoriť o svojich pilulkách. Vieš, to nie je hanba. To je to, čo berú baby, aby nemali deti s mužom, čo nechce používať kondom. Mami, môžem keksík? Jasné, Zlatko. Večera bude asi o hodinku. Ďakujem. Počuj, ja nemám nič proti sexuálnej osvete, ale nemyslíš si, že tým Tomášovi trochu zabíjaš čarodejstva? Čo ja viem. Na druhej strane ešte stále si myslíš, že keď zavrie oči, tak zmizne. Chápeš, takže je to také vyrovnané.